teda takú príhodu, ktorá sa odohrala v nejakom známom parížskom hoteli, keď hovoríme o káve a o psycho. A do kaviárne hotelovej vošiel taký mladý muž, sympatický, porozhliadol sa a zistil, že osamotená pri stolíku kaviarenskom stojí veľmi sympatická, veľmi pekná žena. Tak k nej pristúpil a spýtal sa, prepáčte, nechcem vás rušiť, ale nemali by ste nič proti tomu, keby som vás pozval na kávu? No a tá sympatická mladá žena zvolala na celú kaviareň. Čože? Vy ma chcete pozvať k sebe do hotelovej izby? A on hovorí, nie, ja som vás len chcel pozvať na kávu. Takže chcete, aby som s vami išla na hotelovú izbu? A on už nevedel, čo ma robili, všetky oči boli na ňom, tak sa snažil nejak vytratiť a ona ho dobehla a hovorí mu veľmi intimne, že prepáčte, viete, ja som psychologička, skúmam reakcie ľudí na hraničné, nepríjemné, nepredvídateľné situácie. Naozaj sa ospravedlňujem. A ten mladý muž zvolal, ste sa zbláznili? 1500 eur?